Dobrý deň a vítajte na webe androidportal.sk, moje meno je Lukáš Zachar a dnes si v rýchlosti ukážeme, čo je nové v novej verzii aplikácií pri Gmail. Nová verzia 4.2 prináša dve zaujímavé funkcie, ktoré nám doteraz veľmi chýbali. Ide o dve gestá, a to pinch to zoom a swipe to delete. Obidve si bližšie predstavíme. Najskôr však zájdeme do všeobecných nastavení, kde si otvoríme položku prejdenie zoznamu konverzácií. Tu si budeme vedieť navoliť, či sa po odswipovaní e-mail zarchivuje alebo vymaže. Ako vidíte, gesto funguje výborne, je to konečne niečo, čo zefektívni spravovanie e-mailov aj cez smartfón alebo tablet, keďže doteraz som všetko musel robiť cez desktopovú verziu. Druhou funkciou je pinch to zoom, takže známe približovanie textu. Je to skvelé hlavne na menších displejoch, kde text nejde až tak ľahko prečítať. Približovanie a oddeľovanie funguje výborne bez akéhokoľvek záseku. To bolo teda rýchle predstavenie novej verzie Gmailu, stiahnuť si ju môžete priamo z androidportal.sk, kde nájdete aj návod na inštaláciu. Musím vás však upozorniť, na inštaláciu budú môcť len tí, ktorí majú root. To je na teraz všetko, viac článkov a tipov na aplikácie a hry nájdete na androidportal.sk.